Dobrý deň sa praje a žela. a si dáme si takú strašnú srandu, pretože ja túto lodičku jednak milujem a jednak to bola celkom zase zostáva, Jako vám hovorím, keď hráš divíziu s týmito dvoma, to je... Fú, no tak ako... Nepojdem dopredu. A A.O. na zdraví. Ahoj, Black. Tak ahoj, ahoj, Ahoj. Dodatočne, posielame pozdravy to sme ešte nevedeli, že A.O. Vermont bude AFK. Aha, napísal ahoj. je tu niekto? No. A, a bola, bola to celkom akože prdel hra. Ja to trošku zrýchlim, pretože náš presne na pozície. Sice moje rýchly s Toburginkou, ale... Takto nejak sme boli. Ruslan zo zemami šiel doprava, Láďo mal... Alebo Tiger... Tiger One! Mal Smolenska. A ja som mal Buržuň, Burgiňu a všetky tieto francúzske bagety narvate na tíle 10 za oceľ, Milujem. T akože fakt každý, kto si kúkne môj YouTube kanál, kde mám ja nejaké tie akože pekne krásne hry, tak tá, tá burginka mi to akože fakt doslova svieti na tých hrách, pretože uh, tá loď je pre mňa doslova stelesnenie toho môjho herného štýlu. Nerád kempím, nerád čakám na enemákov, rád určujem tú hru, doslova rád tých enemákov dostávam pod tlak, pod stres, na tá lode veľmi výborná práve v tom, že si vieš pustiť uh, práve uh, boostík na motor, to znamená dosť zrýchlenie, uh, vieš sa niekde o, o pár uzlíkov rýchlejšie presunúť, vieš sa tým pádom niekomu dostať do brocajdu tý, tým, že vieš, že máš 381mm kanóny a doslova neprestrelíš Bohužiaľ na čumák nepenetruješ väčšinu lodí, <kým> pretože na to nemáš ráži alebo veľkosť kanónov, tak musíš si nájsť tú pozíciu, aby si tých ľudí fakt doslova, že šupol na brodce. Aj toto bol môj prvý výstrel, plus ak mu to dopadáva na palubu, divej sa, a Gaming, hej. Je ako úplne ideálny výstrel, úplne nádherný dopad a toto urobil VGčko. Toto už bola, to, toto bolo, hovorím si, uh -huh, ok, ďakujem pekne, to bol môj ničivaček, hneď takto ze startu. na uh, namiesto toho ničivaček dostala naša Šima na druhom konci mapy. <coughs> a, ok. Jako, asi nechceš takto úplne začať, že mohlo by to byť akože aj krajšie, Montanka tam popapala aspoň nejakú základnú, bohužiaľ tie 380 jednotky na túto vzdialnosť môžeš šupovať akurát tak na, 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 no, ako keby nadstavby. Teraz sa mi to Jošinko dotočilo, ja som mal taký pocit, že Jošinko mi presne príde to otočko do, do tých HP, ako som tam poslal a pozri sa. Jošinko 26 dve citadely. Toto, toto nemá veľké, ako keby veľký damage na citadelách, ale, ale práve tá, práve to, že tie francúzske lode, alebo respektíve uh, Burgina, to isté Žambar na deviatke, vďaka tým šialeným delám práve brutálne kladiva na križníky do ajdu. pretože väčšina, väčšina biteviek na desiatom týre má práve oveľa väčšiu ráži to znamená 406, 457, 460 diamatov, alebo, alebo 510 šikishima, povedzme. A tým pádom tie lode vo väčšine prípadov dostanú overpen, pokiaľ nedos, ne, ne, netrafíte priamo citadelu, stadelu tak väčšina šotov, ktoré dopadne na tú loď budú práve overpeny, to znamená, že to AP je natoľko silné, že preletelo tým pancierom ako nôž maslom a nestihla sa tá roznetka v tom AP aktivovať tým pádom nevybuchlo priamo v tej lodi a práve, práve to je tá výhoda tých menej, menej silných diel, alebo, alebo tých menších diel že to Apečko je nie príliš silné, tým pádom tá roznetka to stíha sa aktivovať a práve preto vy nedávate ako keby že väčšinu overpenov, ale buď väčšinu penov alebo priamo citadel do tých krížnikov. Toto bola moja snaha, lebo Rusi tam kričal na druhej strane, že, že ide nám sem Salem a ide nám sem Minotaur a všetci do nás púšťujú a sme tu, je na stolem pár. Toto, toto bola vec, ktorú, ktorú, som tak nejak nepochopil, bohužiaľ nejde im stále ako keby Uh, spätný pohľad, že by som si to pretočil naspäť, ale videli ste, že to bolo 7 overpenov dostala ma, zrovna keď o tom hovorím. A, ja, a toto je práve tá situácia, kedy vy normálne ostanete rozmýšľať, že čo to bolo, prečo dostal 7 overpenov? Jako kamu to dopadlo, zrovna z tejto lode, že keby som vystrel z niečoho iného, hej? Tak si hovorím, že ako bolo by to fajn. Nerad sú vám s tou loďou, ale museli sme im pomôcť, vidíš, na našej, na našej strane. Na tie, oni sa otočili tam, trošinko podostávalo, 30 rok, otočilo sa na druhej strane sa snažím trafiť Minotaura zase overpenny do Minionky. Uh, Minionka ale môže byť z uh, skrz toho, že Minionka bola v otočke. Neviem, či ten Salam bol v otočke v tej chvíli, popravde, ale Minionka určite bola. Toto teraz trochu zrychlíme, pretože tu nás na, naľavo sme mali Halanda s Harugumom. A ja som strašne chcel práve tým, že tie bitevky utekajú, už ich teda nejakým spôsobom pušneme A ako snažili sme sa ich naháňať samozrejme za tým, že máš reloader a všetky ostatné veci, to znamená urýchlovač prebíjania hlavných batérií, aby som sa vyjadroval spisovne a celovetou. To znamená, skracuješ na, na určitú dobu, skracuješ nabíjanie na polovicu, s tým dať tak tri vystrely, tak práve je to dobré aj voči dedečkám napríklad, že ako náhle prepneš hečka a dedečko je v spote, tak dokážeš tomu dedečku fakt naložiť akože dosť masívne. Veľmi, veľmi sa to využíval v renkedoch, bolo to vidno na streamoch. Práve toto je pre mňa úplne ideálne, pri k a podobne. Hej, tu som zase dal boost, že ten pádom ideme to naháňať. Význam, a vidieš, káde idem. Hej, neobchádzam tú mapu, kriem sa, ľavo... z ľavej strany sa kriem ostrovom, Tuto minionka hovorím, no kámo, tak Minotaur arti si došiel. Jako toto už musí byť, ak vtedy dostal Warpeny, hovorím tak teraz akože, bude to tydydintin. A pomaly dopadáva granátik, jep, hej tam. Yep. <kým>, takže Minotaurik, pizdec. Konečne prvý kill. Ja som sa snažil na tej druhej strane trochu pomôcť. Lebo keď sa pozrieš, ak sú tam, tak nám utekajú. A práve, práve na tej druhej strane akože bola taká tá šanca, že im pomôžeme. Toto boli prvé torpeda, vidíš to, Harugum odišlo preč, vidíš, ak nasi 500 zostrov. Toto nechceš veľmi. Uh, torpeda bolo, chvála Bohu, vidno. Tu sa mi podarilo akože doslova ja ešte ubrzdiť a dobrzdiť to jedno torpedo, aby som ho nechytil na čumak zbytočne s fadingom. A tým že animáci nám tu utekli na kraj mapy, tak je to hodne hodne príjemné pre nás tým že nebola letadlovalo tak to nemá kdo veľmi svietiť to, toto je toto je pichnuté toto je trošku zrychlený spôsob toto je taká klasika hovorím to Jošino ale ten ten vidíš už teraz točí tam je to vidno na tej minimapy, keď sa pozriete do minimápu je krásne vidno kam tá loď mieria kam točí teda kam smeruje respektíve takže toto zase bolo vidno že toto nebudú veľmi ako keby citadelky že to bude ešte nejaký niekoľko tisícový damage dokonca bol to nejaký 7 tisícový damage, ale to Yoshino stále prežilo. Teraz sa nám tu na boku bevil ten Haaland, hovorím kokos, takto je ako furt tie tam žijú. A hovorím si, že mohol by ho ten demonček, ho tam práve chytil na radare, tam vidno, že používa radar. Hovorím, mohol by ho tam zabiť, hovorím pre istotu, po pomôže mu. <laughs> no, tak som pomohol, aj sebe som pomohol, druhý kill, ďakujem. Na druhej na strane, bohužiaľ, Ruslan nám padol medzi tým. Kým som to ja tuto naháňal Haalanda a pozeral sa, tak Ruslan padol, pretože keď sa, zase sa pozrieš na tú minimapu, tak tie bitevky sa proste totálne stiahli a, a tam niekde zomrel na tom F-10 úplne, úplne v kraji mapy, on sa snažil utiec, ale tak ...jakože keď ťa tam nahania tie dedla, tak je to fakt nepríjemné. Tu som sa snažil trošku nejako pomáhať, kým vidiem na tých enemákov, pretože na tej minimape bolo spotnuté práve Harugumo. Predo mnou niekde hovorím, kokos, tak nechceš, vojsť s bitevkou na Harugumo. To ako nechceš, japonské torpeda sú strašne silné a ty, a ty nemáš v podstate veľmi náladu tam vojsť. Duke Master, great job team, you are all stupid and worried and lost on purpose, takže ako práve nám píše, že sme všetci sprostí a že prehráme vlastne bez dôvodu. Especially do Vermont. To je bohužiaľ Vermont je A.O. to ako možno mu to padlo. Videli ste, že nás na začiatku hry nás zdravil, takže v hre bol aj všetko, ale bohužiaľ ten Vermont dostal tam AFK, takže ako na 10 desetku a BTFK ostane AFK na jednej strane mapy a zrovna na otvorenom moli v jeho prípade, tak samozrejme na ho úplne je to vybavené. Tu si hovorím, že OK, zatiaľ nesvietím, vidíte, že nemám, nemám automaticky takúto ikonku, že odhalen. Tak si hovorím, fajn, OK. Tak tu sa asi prejdeme dopredu, tam niekde bolo to Jošenko, som videl v pozadí, hovorím Jošenko, by sme ešte mohli popapať. Uh, bolo by to akože celkom fajn. Jošinkovi uh, Jošenko vynarvať do Brocajdu a teraz dívaj sa torpeda. Z ničoho nič. Ja som nebol spotnutý, nebolo ma vidno, nesvietil som a bum dve torpeda ako dve torpeda za 27 000 skoro 28, rovno. Hovorím si, OK, <laughs> to som nechcel. A tu som dopušoval, hovorím, no tak fajn, tak nič, taká dobrá hra to bola zatiaľ. Už svietim, takže už je ma vidno. To, čo tam dáva smoke, môže byť čima, môže byť Harugo, môže byť Zetko, pretože... ...jako 3 DDčka boli vedľa seba. Podľa počtu granátov je vidno, že to je Harugumo. Teraz, teraz, ešte aj tá Slava sa na mňa samozrejme otočila. Ja teraz ako nemám veľmi čo robiť, len proste zobrať doslova že nohy na pleci a utekať do prdele. Uh, je tam ošino konečne Broadside, ale ako čo mi je to platné, ja som praviel, proste opravil flooding, alebo opravil záplavu. Vieš, takže jedna, toto išlo akože na ošino, pretože ja som fakt čakal, že zomriem. A hovorím si, že nemám šancu, pretože Slava, keď mi zoberie 10 litrov na mám mekú francúzsku bitevku, tak je to vybavené. Skúsim si Reloadik pustiť, skúsime Jošino, skúsime na vystrojiť, hovorím aj po mne. Jošino len dva overpeny, na letí prvá salva, no, hovorím, no, mohol niečo byť, ako točiť celkom slušne, presne sa do toho otočil. Hovorím fajn, tak aspoň jedna citadelka. 20 tisíc pomôže určite, tým, že máme ten Reload booster, tak vidíš to hneď, ďalšia salva vidie v zápäti, rovno na ňo letí. Hovorím, stále chalan drží taký ten fajný brocedik, takže to by som ho mohol ešte aj domlasknúť. Takže je to tak, Hovorím si, jo, fajn, dobre, tak aj keď typnem tak však 170 tisíc plus minus autobus, hoviem 3 kg, tak to není špatná hra, ako určite. E, nikto ma zatiaľ ako keby nenaháňa ďalej a v tejto chvíli pozícia na tú halus. Ja som sa normálne odspotol. Normálne som prestal svietiť, hovorím, čo? Harugumo zostalo v smoučiku, nikto ma nenaháňa, nikto ma nechce doklepnúť, uha. A teraz kúkaj tu minimapu, demon dal radar. <laughs> a ten radar, Shima, Zko, Harugumo. <kým> Neviem, či si teraz všimnete tú srandu, ale divaj sa na Kočičaka a jeho, jeho, jeho Smolenska. Má 14500 HP a pozri sa, ak mu to začalo miznúť. Vieš čo, vieš čo sa práve deje? Práve je otočený brocedom Z52, ktorá na ňa použila HP. Tam dostala Z52, teraz od neho naspäť, demon doklepol a Láďu spredu doklepa Z52 ešte bol nejakom vystrelem. Takže, e, tam sa pomenili, hovorím si, aha fajn, Takže som si myslel, že môj Smolensk s môjim démonom tam vykušu 3 a bude to svetý kľud a pokoj. A ešte by som to teoreticky nejako mohol dobuchať. E, nestrelil som, nevystrelil som ani po jednom, stále som nespotnutý. Dávam si heal. Hovorím, no tak toto bude veľká prdel, pretože niečo musíme s tým spraviť. Vidíte, že sme 4 na 8, hej? Pardon, na 7. Je to 4 vs. 7. Naša šima má 2000 HP a ja 19 a healujem. To dohealujem možno na 23, 4, 5 viac nie. Máme tam Demoina, ktorý je v strede a máme Thunderera, tam je to dole vidno, Thunderer je na, na, E9 a naháňa ho nemacký Thunderer, ktorý má za sebou ďalšieho Thunderera pre istotu. To tam ešte niekde majú GK, ktorého to utieklo a ešte je tam niekde Montana a ešte je tam Yoshino. E, náš Thunderer upadl toho Thunderera, doslova tam vidíte, že to znamená Arzonist po anglicky, normálne ho upadol pri utekaní, tak si hovorím OK, OK. Takže Thunderer, takože save the day v tejto chvíli, hovorím, Takže tým, že nechci pol a ešte tam žije, tak niečo ešte porobí. Tuto sa mi zase objavilo Jošinko, celkom tak že... Akože som ani nerátal s tým, že to Jošino tam ešte vôbec príde. Ako, nechápal som prečo. Ale však Jošinko došlo. Bohužiaľ som si zabudol vyxkovať e, ten cieľ, takže... Jošinko dostalo prd, ja mu to mierim tak smerom na vrch. Nie priamo na citadelu, tu sa odrazí, takže smerom z vrchu. Aby mu to tam pekne dopadlo a domlasklo ho to. Vidíš to? Žuf, hej. 5 overpenov, Škoda. Stále funguje reload booster. Díva sa na tie torpeda. Pozri sa na, na tú normálne brutálnu uh, porciu torpeť, ktorá tam ide. Jošino doklepnuté. Na išlo zpredu, uh, to je tam tuším 6 alebo 5 torped do buď Jošino, alebo z niečoho. Šima sem dala ďalších 15. Medzi tým naša Šima zomrela. Tá, táto Šima sa snaží niekam dostať. Ja som mal nabité APčka, takže už som neprebíjal hečka v tejto chvíli. Tu som zase hasol na chvíľočku. Hovorím, Šimo som trafil za 3,5, ale hovorím, potrebujem to kepnúť, pretože prehráme reálne na body. A keďže hore je Thunder, ktorý už bere tu, vidíte, že dečko sa berie, takže hovorím, OK, sme tu traja. Ja už si dávam posledný heal, takže už nevytankujem, ako neotankujem, ako by nič. Vôbec som netušil, ako je na tom Thunder, na zadnej časti mapy. Ten je stále na E8 alebo E9, teraz sa blíži len k tomu D. Nakoľko ešte on sám není spotnutý, keďže pred sebou nič nevidí. Uh, tak ako netuším koľko má. Bohužiaľ Demon tam je a Demon toho veľa neurobí. Demon práve odhalil Harugumo, takže, takže Harugumo bolo ešte k tomu hore. Tuto bol Jo Thunderer a ja si hovorím, že takto ponad skalu, keď mi to vyjde, tak ešte bez potu budem strelať chvíľu. Bolo by to super, bohužiaľ Armageddon. <laughs> Shima Armageddon 666. A divaj sa, krásny rozptyl, to je... Jako prvý výstrel na prvú lód ne neurobiš XX, tak to je celé zle, normálne celé zle. Hovorím, dáme boostik. To je to, cítim, cítim šancu na Krakena, lebo Jošino bola, bolo číslo 4, hovorím, cítim šancu, hovorím, poď, ten je môj, ten je môj, hovorím, ešte mu tam nechal pár tisíc, hovorím, o, ten je dobrý, teraz to bol zamerané, krásne, bum, jaj, no, a tisíc. Chlapci a devčatá, set story, to bol môj 5 kill, takýmto spôsobom, hovorím, smola. Harugumo zobral zadný cap a tým, že používame práve, ja mám z toho Aslina, mám hodené zostavy týmov, lebo tam ti odratáva ten farebný bar alebo ten, ten, ten farebný obložniček, to ti ukazuje počet hápeček v podstate. Takže pokiaľ niekomu chýbajú HPčka, ako je to vidno, že Harugumo tam má menej hápeček alebo u nás ja a Demoin, tak to je v podstate predstava koľko ten človek má healov. Samozrejme ono sa ti to aktualizuje až po tom, čo je ten človek spotnutý na mape. Hej? Takže to ti neukazuje človeka, ktorý je nespotnutý. Ukazuje ti to len tých spotnutých ľudí, ktorí sú na mape. A sa pozeraj. Podľa toho indikátoru Montana skoro plná, čo aj vidíš, že skoro bola. Gekačko skoro plné. Hej, tá Šima utekla niekam do rohu. Ta, takže tá Šima je predo mnou v podstate. Ja nemôžem tým pádom pušovať dopredu, ako by som chcel. Pretože <coughs> nejako to je fakt, nemám hapečka, Šima má šialene silné torpeda. Rád tam presne som sa teraz pozrel, či náhodou tam ne neobjaví, lebo som presne čakal torpeda na čumak. Montaka tam prišla, ja svietim. Hovorím, ak tá Montana pôjde do mňa, tak je to v prdeli. Montana má samozrejme dostatočnú silu na to, aby demona odpadla aj na má len teda musí to správne nameriť, alebo hlavne je to sadnúť. Divaj sa vystrel. Kompletne som mysol celú Montanu. Kompletne mysol. Jeden odraz. Hovorím, hm, super, takže už som automaticky prebil hečka. Hovorím, pod týmto uhlom to budeme radšej hečkovať. Preto len akože tá... Tá burgina má aj tie hečka vo výbave, tak takisto ako každá bitevka. Samozrejme, prioritne by som dával, samozrejme, APčka, pokiaľ sa dá to Shima už dáva na mňa torpeda, hečka mi to bolo za 3, ale dostal 2 ohne. Šima 90. sa torpedka, nabehla mi veľká ráže, ale... šima prvé torpeda mysla, hovorím si, uf, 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 uf. chvala Bohu, Demoin ale trpí. Normálne tam Demoin trpí, jak hovado. Pretože úplne, že špatenka. E, tá Montana samozrejme sa chce v prvom rade zbaviť Demoina, vidíš to Demon 2000 HPčiek. Montanu som normálne odpalil a upálil. Tak, Don Salieri a Kraken a Hargumo dobúchalo toho Demoina a v tejto chvíli sme na tom tak, že my síce vyhrávame vďaka Kepom, ale pred mnou je stále šima. pred tým Tandererom našim je Hargumo a ešte stále majú fullové GKčko. Hovorím si, OK, <laughs> OK, ako snaha je, snažím sa niečo vymyslieť v tej hlave, hovorím, keby som mal Reloader, hovorím, počkám si 30 sekúnd, pretože podľa toho ukazovateľa to vidíte. Minúta 50 je dokonca ten na hore a ukazovateľ ukazuje, že na tie body to vyhráme my. Hej. Tým, že ešte Thunderer berie D, tak to vyhráme my. E, ja ale stále rád tam s tým, že je tam niekde nespotnuté GK, predo mnou je Shima, a ešte Harugumo stále môže potorpiť mierne toho Thunderera do GK so sekundárkami a proste Thunderer je Ja v tejto chvíli bohužiaľ to jedno torpedo sa nerozbilo ostrov, takže tomuto už sa nevyhnem. No, torpedko na čumáček pre istotu, pozri sa. 12790 a ešte aj s Fadingom. To som musel opraviť samozrejme to ako <coughs> v tejto chvíli, <coughs> pardon, to nebolo akože nejak inak riešiteľné v tejto situácii, čo mám urobiť. A hovorím, no tuto nesvietím, tak ako reloader mám, asi pôjdem dopredu, asi pôjdem naháňať tú šimu, pretože nemá zmysel akože byť tu niekde. A devaj čo sa stalo. Popri vychádzaní na shimu som hneď zistil, že došlo hargumo, ktoré začalo strela do nášho Thunderera. Hovorím, kámo, tak to si čo urobil práve? Hovorím, poď sem. <laughs> poď sem. Hovorím, a poď A bum. Hargumo dead. Hovorím, no. Hovorím, tak už nemusím v podstate niekoho naháňať. A teraz si hovorím, že kde majú to gekačko? Však je úplne plné. Thunderer ho nevidí 30 sekúnd dokonca. Vyhrávame na body, hovorím. Tak aspoň to šimu, tak poďme na ten reloader. Mám 6 kúskov. Skúsime tú šimu, skúsime niekoho. A už tam niekto píše 30 sekúnd do konca hry, hovorím, aspoň tú Shimu, a tu som, a v tejto chvíli som fakt čakal, že tá šima bude predo mnou, však ma celý čas torpila. Hovorím, prečo ma nejde doklepnúť, prečo som fladoval, Shima mala dosť hapečiek. Kde je tá šima? A Shima niekde, gekačko nebolo vidno polku hry, absolútne, a dívej sa na to gekačko. Jako toto som normálne nepochopil, hovorím, kokos, tak gekačko zadarmo, od toho damage To je 300 litrov doma, a v tom momente, že hm, tak možno, eh, niekdy pšište, mladí mladý svište. Mladý svište, pretože 300 litrov doma nebolo. Presne vzhľadom na to, že hra skončila. Každopádne, ja musím povedať, ja som bol spokojnúčky. <laughs> ako otočiť hentu, prehrať tú hru a je to také for fun video, ale ako, neni ten damage veľa, je tam sice akože 6kg, to už tu teda niekto, to už to teda dneska akože každý aj s Bismarckom. <laughs> ale ako, fakt tá hra, bola, hra bola pre mňa strašne super. Ja teraz neviem, do ktorej strany je ten dobrý, to, ten dobrý screenshot, áno. Takto vyzeral komplet, to znamená, tam je spojenec, ničiváček, veľká ráže, dreadnought, kraken, 6 kg, 2, 3, 4, citadelky, takto vyzeralo celkové skore na konci hry. Chuda gao, videli ste, že nám napísal na začiatku hry, že teda ako čau Black, ale bohužiaľ teda je Black, neviem prečo ho to odpojilo, vážne netuším hra by bola vyzerala diametrálne odlišne, keby bol v hre. U, určite by to bolo úplne iné, pretože Ao je dobrý klán a hlavne Sice Vermont není úplne najlepšia loď, ale, ale fakt keby hral, podrží nejaké HP, Rusy by možno nezomrel, takže tá druhá strana by nebola taká, taká lightová ako bola a, bolo by to určite o niečo inom tá hra, ale každopádne dopadlo to takto. Takže 3200 base expo, čo je super. Uh, Jošinko celkovo podostávalo, všetci tam podostávali koľko potrebovali, a neviem, či tam máme aj zárobky, tuším, takto za zárobok skoro milión v čistom. Takže bolo, bolo to, bolo to fajn. Bolo to určite fajn, tuto máme vlastne na, na obi dvoch to znamená, tam bolo Jošino Montana. Myslím, že každý minutár to bola tá druhá slava, ho tam odpala Harugomo do, dokopy 11. Prvýkrát to bolo ešte na začiatku hry. A slava dostal dobroce do tej dve salvy skoro za 40, tam to je vidno a potom už on domlachný Thunderer, to bolo bohužiaľ ten, čo som ho tam pomínal, to mohol byť ten ďalší kill, v tomto prípade by to bol 7 a mám tých osem tých 8 do kočičáka, to no neviem, či sme sa šuchli niekde, ale šuchli to keď som minal torpeda, mám taký ten. Ten Salem, to boli tie orpeny, no, to, to bolo také akože nešťastné. Salem mohol ísť dole skôr a, a celkovo, no celkovo hlavne tá hra by bola úplne iná, keby očko bolo v ale každopádne. Tu si takto trošku No, oh, šnibnem, z hapči, kto pozná vie, čo robím, kto nepozná, si myslí, že som feťak, okrem autistu a černého. No dobre, toľko burgiňa. Ja musím povedať, že ja toto ľud fakt akože milujem, milujem ten štýl hrania, že je to veľmi, veľmi pre mňa univerzálne, vieš si s tým, vieš s tým pokajtiť, dať hečka, vieš s tým pozapalovať, keď niekto či brocať, vieš veľmi rýchlo prepnúť apečka, máš tam reloader na hlavné dela, to znamená, dokážeš využiť situáciu, ten moment, jak bolo pekne v rozprávke Coco, size the moment, hej. Takže dá sa so to fakt veľmi dobre využiť. Bohužiaľ, je to veľmi meké, horí to jak papier a veľmi to nevie tankovať. Uh, pokiaľ je to, s tým nemôžeš veľmi akože pušovať úplne bez hlavo, ale bolo to vidno aj v niekoľkých x hrách na ranke dohaj podobne, že som vám ukazoval, že ako daj tejto lodi priestor, daj posled do toho kapitána, ktorý vie, čo tá lo dokáže a tá lo dokáže doslova tú hru otočiť. To, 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 a toto bola zase taká akože menšia pripomienka toho, že aj na randome, mimo rankedov sa dá zahrať fakt slušne, sem tam. <laughs> Takže díky moc za pozeranie, snad sa vám páčilo a počujeme sa pri ďalšom videjku. Kto náhodou nemáte odber, alebo chcete zdieľať videjko, kľudne môžete. Äh, Kto nemá odber, nech si ho kľudne klikne, budem len rád a vidíme sa na streame. Prípadne počujeme pri ďalšom videu. Ďakujem pekne a prajem vám príjemný zbytok dňa. Pa, pa.